Miesto ako značka. Vízie, myšlienky, teória a prax identity a reputácie miesta. Rozhovory s osobnostiami, ako zlepšiť imidž Slovenska vo svete. Počúvate podcast projektu Brand Slovensko 2.1. Výskumné agentúry po celom svete merajú pre svojich klientov nespočetné množstvo atribútov a pre veľa cieľových zadaní. Značkám sa meria spontánna znalosť, v politických kampaniách obľúbenosť kandidátov. Meria sa aj postavenie značiek potom, ako prešli krízovým obdobím. Hosťom dnešného podcastu Miesto ako značka projektu Brand Slovensko 2.1 je Jakub Hankovský, výkonný riaditeľ spoločnosti Ipsos Slovakia, ktorý je zároveň doktorandom na katedre sociológie Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. V dnešnom dieli podcastu sa bližšie pozrieme na skutočnosť, že aj krajiny majú značky. Niektoré so silou Coca-Coly, niektoré vieme prirovnať skôr k lacnejšej tmavej náhrade s obdobným názvom, no však s inou obľúbenosťou a trhovým úspechom. Jakub Hankovský zastupuje na Slovensku tretiu najväčšiu spoločnosť svojho druhu vo svetovom meradle a dnes s ním budeme hovoriť o tom, ako meria Anhalt Ipsos Nation Brands Index postavenie značiek krajín v globálnom priestore. Dnešný rozhovor nahrávame v deň realizácie Národného dňa Slovenska na svetovej výstave Expo v Dubaji. V deň, kedy sa prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová prihovorila v online priestore celej planéte. Vítajte v mojom podcaste. Jakub, pekný deň prajem. Ďakujem, že ste prijali pozvanie ako hosť tretieho dielu podcastu Miesto ako značka projektu Brand Slovensko 2.1. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie, Martin. Nie je to celkom bežné, ale pred prvou otázkou sa spýtam na akoby nultú otázku, ktorou hľadám reakciu na môj intromonológ a teda na to, prečo krajiny vôbec merajú svoje značky, svoju reputáciu a platia nemalé finančné zdroje za to, aby zistili svoje postavenie. Uznávam, že moje prirovnanie tej, ktorej krajiny ku Coca-Cole je asi trochu zrejme kostrbaté, ale pre človeka, ktorý sa nikdy reputáciou miesta nezaoberal, je zrejme aj ideálne. Aby som odpovedal čo najstručnejšie a najpriamejšie, tak krajiny merajú svoje značky pretože si uvedomujú, že ich reputácia v zahraničí je dôležitá a je relevantná. A to prirovnanie k meraniu a prípadne aj nejakému budovaniu značiek súkromných spoločností je na mieste, pretože nie náhodou vzniklo, teda Simon Anhalt prišiel s pomenovaním značka krajiny, nie náhodou použil slovo značka, pretože tam dokážeme nájsť množstvo paralel. Dobre sa na tie paralely pozrieť, aby sme možno aj lepšie porozumeli tomu, že prečo značka krajiny, prečo sa má budovať a prečo existujú aj podobnosti v prístupe merania značiek práve medzi značkami krajín, značkami súkromných spoločností, ale aj inými značkami zamestnávateľov, značkami osobností a podobne. Ak mám povedať niečo viac o značkách ako takých a ich meraní, tak v prvom rade si musíme uvedomiť, že značka je vlastne určitá mentálna skratka. Je to nejaký maják, ktorý tých prijímateľov, tých spotrebiteľov, tú bežnú populáciu má zorientovať v tej danej kategórii, v tom chaose, ktorý v momente, kedy potrebujú naplniť nejaké svoje potreby, majú. A v tom komerčnom svete je to jednoduchšie. V tom komerčnom svete je ten cieľ úplne jasný. Firma potrebuje predať svoje produkty alebo služby čo najviac spotrebiteľom a používa značku na to, aby zasiahla do toho ich rozhodovacieho procesu do takej miery, že ten konzument, ten spotrebiteľ si vyberie ich produkt alebo ich službu. A tie základné atribúty merania, respektíve to, čo je podstatné pri súkromných spoločnostiach, sú také tri úrovne. Tá prvá úroveň je poznateľnosť, to znamená, tá značka slúži na to, aby spotrebiteľ, tá cieľová skupina vôbec vedela o tom, že takýto produkt alebo služba na trhu existuje. Potom je to relevantnosť, to znamená, toto je produkt alebo služba,
o ktorý mám záujem, ktorý je pre mňa, ktorý vyrieši moju potrebu. No a v tom neposlednom, v tom úplne najdôležitejšom kroku je to, že tá značka sa stane prvou možnosťou. To znamená, v tom konkurenčnom prostredí, v tom konkurenčnom kontexte tá značka vyhrá a spotrebiteľ sa pre ňu rozhodne. No a všetky tieto úrovne, ktoré sa vlastne prenášajú aj do merania značiek, sú veľmi, veľmi relevantné aj v prípade značiek krajín. Moja prvá otázka je jednoduchá. S akou hmotou dát pracuje Anhalt Ipsos Nation Brands Index vo svetovom meradle? Koľko krajín zasahuje? Inak povedané, koľko bodov, koľko riadkov, o akej vzorke vlastne hovoríme? Je to rozsiahla štúdia aj na pomery iných bežných štúdií, ktoré sú nadnárodné. Ako my poznáme a možno posluchači poznajú rozsiahle štúdie, ako je Eurobarometer, ako sú ďalšie v podstate sociologické výskumy, ktoré sú medzinárodné, teda nadnárodné. V prípade tohto nástroja alebo tejto štúdie sa bavíme o viac ako 60,000 vyplnených dotazníkov. To znamená, je to veľký datafile, je to množstvo respondentov, ktorí pochádzajú z 20 krajín. Tí krajiny sú v podstate vybrané tak, aby naozaj reprezentovali väčšinu sveta. Nechcem povedať schválne, že vyspelého sveta, pretože sú to naozaj krajiny, ktoré by mali v podstate vytvárať nejakú reprezentatívnu vzorku svetovej populácie. A v rámci tých jednotlivých krajín sa vlastne rozprávame o vzorke približne 3,000 respondentov, ktorí sú taktiež vlastne veľmi kvalitne vybraní tak, aby boli reprezentatívni a aby sa dokázali k danej téme vyjadriť. A týchto 60,000 respondentov nám vlastne hodnotí ich osobné vnímanie 60 krajín a z toho vlastne vzniká tá dátová základňa, ktorá sa následne analyzuje. Ak sme pochopili teda základné čísla, tie základné usporiadania čísel, poďme si povedať hlbšie o metodike toho indexu a najmä o tom hexagone, ktorým sa riadi, tom Anhaltovom hexagone, ktorý je v akademickej praxi prítomný už niekoľko desaťročí. To znamená o tom výskumnom ako keby potenciáli toho indexu, že z čoho vlastne sa skladá ten metodický základ, alebo ako sa na ňo vlastne prišlo. Mhm. Tak ako som povedal na začiatku, značky sa skúmajú nejakou ustálenou metodikou a v prípade značiek krajín sa tá metodika, tá celková metodológia vlastne začala rozvíjať už 10 ročia dozadu a v podstate už z názvu tej štúdie vyplýva, že sa jedná o unikátnu spoluprácu medzi Simonom Anhaltom, ktorého menuje teraz v názve, a medzi Ipsosom ako globálnou výskumnou agentúrou. Pričom tá spolupráca je práve postavená na tom, že štúdia vychádza z metodiky, ktorú vyvinul profesor Simon Anhalt, jedna zo svetových autorít v tejto oblasti, a z analýz, a teda samozrejme zberu dát, ktorý zabezpečuje naša spoločnosť. A ten hexagon je v podstate taký základ, ten teoreticko-metodologický základ celého prístupu, ktorý nám vlastne pomáha v konečnom dôsledku priniesť nejaký komparabilný index, jedno číslo, v ktorom vieme povedať, kde sa daná krajina v tom rebríčku nachádza, a zároveň, ktorý nám dokáže pri nejakej hĺbšej analýze povedať, prečo sa tam nachádza. Pretože to je tá základná otázka. My si môžeme povedať, predpokladám, že si dnes aj teda povieme, že Nemecko je prvé a Slovensko niekde v 4. desiatke. Ale čo to znamená? A to, čo to znamená, ten obsah tomu dáva práve hexagon, ktorý rozdeľuje tie otázky a tie témy, ktoré nám jednotliví respondenti, na ktoré nám odpovedajú, do takých 6 základných oblastí. Tými oblastiami sú export, cestovný ruch, model vládnutia, imigrácia, investície, kultúra a ľudia. A toto sú oblasti, ktoré vlastne v tom teoretickom modeli
vytvárajú v každom dôsledku imidž každej krajiny. A oni sa ešte vlastne týchto 6 oblastí sa samozrejme rozpadáva na veľmi, veľmi konkrétne, detailnejšie atribúty, ktoré sa samozrejme merajú. A teda, aby si to posluchači vedeli lepšie predstaviť, tak napríklad v prípade exportu je to o tom, či to, že daný produkt, alebo služba, alebo inovácia, alebo čokoľvek, čo tá krajina vyprodukuje a dostane sa do zahraničia, či ten fakt, že je označený, že pochádza v našom prípade zo Slovenska, či tomu produktu vlastne pomáha, alebo naopak škodí. To znamená, ak je niečo made in Germany, tak je tak intuitívne a samozrejme, že z dlhodobých skúseností je asi všetkým zjavné, že to tomu produktu skôr pomáha, než ak je produkt z krajiny, ktorá naopak v tejto oblasti nemá takto silný imidž. Čo sa týka cestovného ruchu, tam zase máme to rozpadnuté na vnímanie histórie danej krajiny, na vnímanie prírodných krás, na vnímanie mestských atrakcií. Môžeme ísť ďalej a ďalej a v podstate podstatou toho hexagónu, ako som povedal na začiatku, je, aby sme si v konečnom dôsledku vedeli odpovedať na otázku, prečo sme tam, kde sme, čo sú naše silné a čo sú naše slabé stránky a v prípade tých slabých stránok, čo s tým samozrejme vieme robiť. Poďme sa teda pozrieť na svet a poďme si položiť takú otázku, ktorá bude asi zvláštna v kontexte toho, že imidž krajín sa zásadne nejak veľmi počas rokov nemení. Ale dá sa povedať, že ten index tohtoročný nám definuje nejakých rekordmanov, alebo naopak, lúzrov, nejakých prepadákové krajiny, ktoré nejak stratili reputačne? Je ten dátový tok tak jasný, že nám povie, títo poskočili, títo padli? Áno, my už v tejto chvíli za niekoľko mesiacov máme k dispozícii redukované výsledky indexu, globálne výsledky, kedy vlastne vidíme a v podstate prvýkrát v histórii indexu sme ako Ipsos zverejnili aj kompletný zoznam a kompletný rebríček krajín. Takže sa vieme si už teraz vlastne povedať, kto sa umiestnil na prvom mieste, aké boli posuny a vďaka tomu kompletnému rebríčku si vieme povedať aj to, na akom mieste sa umiestnilo Slovensko. Už to v tomto podcaste raz bolo povedané, ale teda Slovensko sa do indexu zapojilo po 10 rokoch a teda tá komparabilita je značne obmedzená v tom, že sa samozrejme môžeme pozrieť na to, že akým spôsobom sa to teda za 10 rokov posunulo, ale nevidíme, čo sa medzi tým teda dialo, či sa Slovensko nejakým spôsobom pohybovalo hore a dole. Ale v prípade ostatných krajín tie posuny teda vidíme, pretože tie základné krajiny sú v indexe štandardne v podstate od jeho vzniku, respektíve dlhodobo. A som sa teda dostal k tým výsledkom, tak víťazom, teda na prvom mieste sa umiestnilo Nemecko. Som tu Nemecko už spomenul v súvislosti s exportom a Nemecko sa teda umiestnilo na prvom mieste 7-krát, v podstate 5-krát v rade, sa na to pozerám správne a to najmä preto, že tie silné stránky, alebo v podstate vo všetkých častiach toho hexagonu Nemecko skorovalo veľmi, veľmi dobre. Aby sme to preložili ľudské reči a predstavili si, čo to teraz znamená. Znamená to, že väčšina alebo veľká časť svetovej populácie vníma Nemecko ako krajinu, ktorá má kvalitné produkty, ktorá má výborných športovcov, ktorá má čo ponúknuť v oblasti turizmu, ktorá má veľký vplyv na svetovú politiku, pozitívny vplyv na svetovú politiku a svetové dianie. Konkrétne tam napríklad vyskočilo veľmi vysoko, veľmi pozitívne vnímanie boja Nemecka proti chudobe. To znamená, v určitých veľkých témach je Nemecko vnímané na teda veľmi vysokej úrovni, na veľmi vysokých priečkách a to v každom dôsledku teda spôsobilo, že Nemecko je znova prvé. Len teda spomeniem, že Nemecko sa týmto vlastne dostalo
na delenú prvú priečku so Spojenými štátmi americkými, čo sa týka počtu umiestnení teda na prvom mieste v indexe od jeho vzniku. Teda Spojené štáty sa umiestnili 7-krát, rovnako ako Nemecko na prvom mieste. No a keď hovorím o Spojených štátoch, tak Spojené štáty zase zaznamenali, napriek tomu, že ste správne povedali, že index je relatívne stabilný a imidž krajín vo všeobecnosti je stabilná vec, ktorou neotrasie jedna alebo dve udalosti, tak Spojené štáty v posledných rokoch zaznamenali veľmi turbulentné posuny a ono sa to dá veľmi pekne datovať aj do obdobia vlastne Trumpovej administratívy, kedy Spojené štáty v dôsledku rôznych rozhodnutí, ktoré mali aj celosvetový dopad, výrazne klesli. V podstate v minulom roku Spojené štáty už boli len úplne na chvoste prvej desiatky, boli na 10. mieste. V tejto chvíli, alebo v roku 2021 sa posunuli na 8. miesto, čiže teda poskočili o 2 priečky. A zároveň poskočilo Taliansko, 6. na 4. miesto. A výraznejšie sa prepadla Veľká Británia, ktorá z 2. miesta vlastne spadla až na 5. miesto. S tým, že v prípade Británie je samozrejme množstvo atribútov, ktoré ju držia v tejto desiatke. Aj 5. miesto v konečnom dôsledku je veľmi dobré v tej konkurencii 60 krajín. Tými sú napríklad ich príspevky v oblasti vedy, technológií, samozrejme skvelé vzdelávacie príležitosti a kvalita vzdelávacieho systému, športové výsledky a podobne. Ale to, v čom Británia dlhodobo je vlastne veľmi slabá, a to, čo ju aj v tomto prípade stiahlo, bola oblasť ľudí a oblasť vládnutia. A to konkrétne nejaké vnímanie otvorenosti a prívetivosti Britov a ich prístupu k životnému prostrediu. Takže toto sú vlastne témy, ktoré nejakým spôsobom spôsobili posuny v tej prvej desiatke v tohtoročnom indexe. Ale teda samozrejme index ukázal aj to, do akej miery globálna pandémia vlastne hýbe vnímaním značiek krajín. Napriek tomu, že tak ako tu už raz bolo povedané, a myslím, že o tom hovoril Simon Anholt, tak pandémia teda do veľkej miery v istej chvíli negatívne ovplyvnila zahraničnú reputáciu Číny, ale teda nie je to zase téma, ktorá by indexom zatriasla natoľko, že by sme sa teda s prekvapením a súčasne pozerali, že čo sa to deje a ako sa zrazu vnímanie a pozícia krajín zásadne pohlo a rozházalo. Jakub, taká dodatková otázka. Prišlo mi na mysel, že vlastne hovoríte o love brandoch, keď sa bavíme v tom modernom slovníku marketingu a komunikácie značky. A celkom jasne vymedzujete Britániu, kde si to tým Brexitom vieme zdôvodniť, to Nemecko, tam je to evidentné roky, ale mňa možno zaujíma, že ktorý love brand, ak to budeme akceptovať tento názov, ešte v Európe je taký signifikantne, povedzme, stabilný, či už negatívne alebo pozitívne, lebo typoval by som, že relatívne negatívne to bude Rusko alebo Maďarsko, povedzme, ale tak pozitívne, či to severské krajiny, alebo povedzme Španieli, Portugálci, že ktorý ten love brand, alebo možno aj hated brand, tam cítite ako výskumník, že je taký zaujímavý na zmienenie pre poslucháčov. Ešte možno teda odpoviem na otázku, ale možno ešte do toho doplním, že tam je veľmi zaujímavý pohľad na to, kto hodnotí. Že to vnímanie tým, že ten index je celosvetový, tak my samozrejme do veľkej miery do jeho interpretácie vstupuje samotná poznateľnosť krajín. To je jedna vec. To znamená, že nás napríklad ako Slovákov, a teraz interpretujem ešte dáta teraz pred tých 10 rokov, tak nás výrazne pozitívnejšie hodnotili susedské krajiny. Krajiny, ktoré nás navštívili, mali s nami skúsenosť. Zatiaľ, čo teda sme v krajinách, ktoré sú veľmi, veľmi ďaleko, boli hodnotení veľmi negatívne a toto je fenomén, ktorý teda sa netýka len nás, ale vo všeobecnosti. Je potrebné pri interpretácii ho brať do úvahy. Napriek tomu, teda, keď sa pozrieme na verejne dostupný rebríček všetkých krajín, tak samozrejme vidíme, že
tie prvé krajiny sú krajiny, ktoré sú vo všeobecnosti asociované s mnohými pozitívne vnímanými atribútmi. Či už je to Nemecko na prvom mieste, Kanada na druhom mieste, Japonsko, Taliansko, Veľká Británia, Francúzsko, Švajčiarsko, Spojené štáty, Švédsko, Austrália. To sú všetko krajiny, ktoré sú veľké, poznateľné a majú signifikantný vplyv na svetové dianie a každá z nich má jednu alebo viacero alebo exceluje v jednom alebo vo viacerých častiach toho hexagónu. To, čo je krajina, ktorá je stabilná, ktorá je stabilne vysoko a je to relatívne intuitívne, tak je v tomto prípade Švajčiarsko, ktoré teda ako jediné v top 10 sa nepohlo oproti minulému roku a teda ani po minulé roky sa nejak v zásade nehýbalo. Takže to je krajina, ktorá sa asi dá v istom zmysle považovať za určite love brand, pretože jednoducho tá značka je tak silná, že je konzistentne vnímaná ako silná, ako kvalitná a sú s ňou spojené mnohé pozitívne asociácie. A keď už sa rozprávame o Európe a o vnímaní iných krajín, spomenuli ste Maďarsko, tak myslím, že by bolo fajn povedať si, keďže teda máme verejne k dispozícii kompletný rebríček, ako v tom indexe vlastne dopadli naši susedia. Preto Maďarsko teda je jedným z nich. A v tomto prípade asi neprekvapivo na najvyššej priečke sa umiestnilo Rakúsko, to teda skončilo na 16. mieste, Poľsko 26. miesto, Česká republika 30. miesto, Maďarsko bolo teda na 32. priečke a Slovensko sa umiestnilo na 37. mieste, takže v porovnaní vlastne so všetkými susedmi, okrem Ukrajiny, ktorá teda je tiež súčasťou rebríčka, ktorá skončila na 48. mieste, tak Slovensko teda v rámci toho nášho regiónu žiaľ dopadlo najhoršie. Aby sme rešpektovali to, čo sa dá, čo sa nedá ako keby zmluvne zverejniť, tak mňa by zaujímala teraz taká jedna úplne špecifická vec, že čo sú také ako keby 3-4 základné závery, ktoré o tom mieste hovoria, prečo asi, alebo aké indikácie tam vidíme. A kedy sa s tým ľudia budú vedieť oboznámiť, rozumejme profesionáli, ktorí sa zaoberajú značkou krajiny, to znamená investície, export, cestovný ruch, jednoducho celá tá škála ľudí, ktorí svojim konaním akoby pracujú s tou značkou, že akým spôsobom teraz tá výskumná agentúra s tým pracuje. Aj možno taká tá akademická časť práce, lebo je to predsa veľmi konzistentný dátový tok a nie je úplne asi zrejme čitateľný pre každého. To znamená, tá otázka je, že čo Slovensko, čo vieme a kedy s tým vieme a akou teda metódou ísť von, aby to bolo pochopiteľné, aby sa s tým dalo aj pracovať, lebo toto je naozaj asi veľká vzorka. Tak ten mechanizmus štúdie funguje tak, že je to samozrejme komerčný produkt, ktorý si zakupujú jednotliví zákazníci. Spravidla sú to rôzne štátne inštitúcie a tá štúdia má samozrejme mnohých zákazníkov z mnohých krajín a práve preto, aby sa rešpektovalo právo každého zákazníka naložiť s tými dátami podľa svojho uváženia, existuje nejaká redukovaná časť štúdie, z ktorej ja v tomto rozhovore čerpám napríklad, a ktorá je verejne dostupná, dá sa na to pozrieť. V podstate v prípade Slovenska je to de facto limitované na to postavenie v rebríčku krajín. Samozrejme, výstupy štúdie obsahujú všetky detaily, ktoré sa dajú využiť pri ďalších interpretáciách a mali by sa využiť pri ďalšej práci na budovaní značky. V tejto chvíli ja vlastne nedokážem odpovedať na otázku, kedy prípadne akým spôsobom budú tieto výstupy dostupné ďalším stranám. Možno povedať, že zo skúseností vieme, že sú krajiny, respektíve sú inštitúcie, ktoré výstupy zverejnia v plnom rozsahu. Dá sa v podstate, ktokoľvek si môže vyhľadať vo vyhľadávači NHOL Ipsos NBI a určite tam nájde výstupy, ktoré zverejnila vláda Škótska napríklad.
prípadne ďalšie krajiny. To, akým spôsobom sa to vlastne nakoniec urobí na Slovensku, v tejto chvíli nevieme. A tie výstupy spred 10 rokov sú dodnes vlastne zverejnené. A taktiež, ak si teda niekto zadá do vyhľadávača Nation Brands Index Slovensko 2011, tak sa k tým vlastne detailným výstupom okamžite dostane. Takže ja v tejto chvíli asi verím, že bude prebiehať taká kvalitná diskusia aj na základe týchto dát, preto je vlastne zmyslom celej štúdie, aby sa samozrejme jej zistenia využili pri ďalšej práci na zlepšovaní vnímania značky krajiny, v tomto prípade Slovenska. A samozrejme my ako spoločnosť Ipsos sme v tejto chvíli plne súčinní, respektíve už máme za sebou veľmi detailné analýzy, štúdie, ktoré sme odovzdali zadávateľovi a to je v podstate stav, v ktorom celá táto aktivita, celá táto iniciatíva je. Jakub, ďakujem veľmi pekne za toto vysvetlenie, ale ešte máme na záver možno pár takých špecifických otázok. Ako ďalej so značkou krajiny z pohľadu dát? Povedzme, že svet je čoraz viac digitalizovaný. To, čo sa komunikuje verejne, už nerobia len médiá. Nejaká nezávislá scéna nám bujnie, recipient častokrát nerozpozná, čo je autentický nejaký obsah, čo je navoňaný marketing, čo je naozaj že hoax. No a naozaj tie výskumy a tie definície, ktoré nachádzate vy ako výskumníci, oni môžu byť taký majak, podľa ktorého sa napríklad ten investor rozhoduje, či dá peniaze do tejto, či on do inej krajiny. Chcem sa spýtať vlastne na to, že mám pocit, že dnes je doba, kedy by tieto rôznorodé výskumy, nielen tento, ale rôznorodé výskumy naozaj mali byť vnímané pre tie štáty, pre tú exekutívu ako taký majak. Lebo možno naozaj v spleti tých hoaxov a tých naozaj zvláštnych hybridných vojen a správ je ťažko vnímať častokrát realitu. Takže čo si myslíte, že kam sa až vie zájsť ďalej v manažmente dát o percepcii krajiny? Až kam by sme mohli ísť, aby sme si zabezpečili naozaj dobre svietiaci majak? Ja začnem trošku širšie, lebo aj tú otázku ste tak koncipovali. Teda poviem niečo, čo bude asi z mojich úst vyznievať zvláštne, ale nie je dobré preceňovať silu verejnej mienky a silu prieskumu verejnej mienky. To znamená, nie vždy, nie v každom prípade a určite by sa nemala verejná správa a priori a primárne orientovať na to, čo si myslia a čo chcú občania, bo teda nejaká cieľová skupina v rámci nejakých prieskumov verejnej mienky. To je jeden z veľmi relevantných zdrojov, ale určite by nemal byť jediným a nemal by byť rozhodujúcim. Ale sú oblasti, v ktorých tá verejná mienka je vlastne cieľom. A toto je jedna z nich. My si musíme fundamentálne uvedomiť, že čo vlastne chceme dosiahnuť, prečo budujeme imidž krajiny a čo je ten kľúčový indikátor toho, že imidž je teda v poriadku, že naša reputácia je dobrá alebo horšia. A myslím si, že už panuje relatívne široký konsenzus nad tým, že chceme byť a sme otvorenou ekonomikou, fungujeme v globálnom svete, chceme lákať a potrebujeme lákať kvalitných ľudí, ktorí sa sem prisťahujú, ktorí tu budú zakladať rodiny. Nechceme, aby nám naši kvalitní ľudia emigrovali do zahraničia. Jednoducho toto sú relevantné, dávno pomenované ciele, na ktorých existuje absolútny konsenzus. A imidž krajiny nám v tomto prípade môže pomôcť, alebo nám teda môže výrazne uškodiť podľa toho, kde budeme. A imidž krajiny si práve vieme odmerať štúdiami, ako je NHOT Ipsos Nation Brands Index. A zároveň v momente, keď nám tieto štúdie povedia, že imidž je v poriadku, a v momente, keď sa v tejto štúdii
napríklad posunieme o 10 priečok, tak je to jasný indikátor toho, že niečo robíme dobre a že to tá verejnosť v zahraničí vidí. A je to vlastne ultimátny cieľ, pretože vďaka tomu tí ľudia nám vlastne hovoria, áno, ja chcem navštíviť Slovensko, to sa nám prejaví v indexe, ale ako veľmi pravdepodobne, môžeme samozrejme diskutovať o nejakým deklaratívnom správaní versus teda realite, ale veľmi, veľmi pravdepodobne naozaj viac ľudí navštíví Slovensko. To je tá jedna rovina, taká tá priama kauzálna. Tá druhá rovina samozrejme je, že imidž je nejaká fiktívna veličina a v momente, keď my budeme stúpať aj v rešpektovaných štúdiách, ktoré naozaj ako berú vážne krajiny, lídri, štátne inštitúcie, tak už len ten fakt, že sa niekam posunieme, nám môže pomôcť v rámci zase vzťahov s inými krajinami. Čiže nie je to len o cestovnom ruchu, nie je to len o samotnom exporte. V tom exporte je práve taký ten v úvodzovkách rating krajiny, za ktorý môžeme považovať aj umiestnenie v tejto štúdii, je veľmi podstatný, ale je to aj o vzťahoch s inými krajinami. Je to naozaj o tom, ako nás vnímajú ostatní a akým spôsobom teda vnímajú, že robíme dobré veci, ktoré nám pomôžu aj v našom vnímaní v zahraničí. A ten ďalší kontext je samozrejme využívanie dát ako takých v rozhodovaní v rámci teda správy vecí verejných. A ja teda len pevne verím, že toto je oblasť, a som rád a som naozaj rád, že Slovensko si zakúpilo tento index v tomto roku. Po 10 rokoch sa niekto rozhodol, urobil ten krok. Je to enormne oceňujem nielen preto, že sme dodávateľom toho prieskumu, ale ako občan tejto krajiny, že niečo takéto tu existuje, že sa s tým bude pracovať, že sa bude stavať na dátach, na ich kvalifikovaných interpretáciách a teda pevne verím, že toto je precedens, možno taký začiatok toho, že nielen v oblasti budovania imidžu Slovenskej republiky, ale aj v ďalších oblastiach verejnej správy sa bude pracovať s dátami, bude pracovať s postojmi občanov v rámci prieskumu verejnej mienky. Ale ak som bol na začiatku, na tom to nestojí, ale stojí to na tom, že ak chceme robiť dobré rozhodnutia, tak potrebujeme využívať kvalifikované, relevantné zdroje, nástroje a know-how a odlíšiť tie nerelevantné rôzne ankety a rôzne ako nástroje, ktoré sa teda tvária ako niečo, čo v skutočnosti nie sú, a zamerať sa na veci, ktoré fungujú, ktoré majú základ vo vede, ktoré majú základ v dlhoročných skúsenostiach s ich aplikáciou. A ja pevne verím, že teda nielen tento index, ale aj ďalšie prístupy v tejto oblasti takými sú. Jakub, to bol fenomenálny príspevok pre mňa, lebo dali ste presne tomu punc, ktorý ja tam cítim už dlho, že je to veda, je to dosť komplikované a práve často je táto teória značky miesta alebo značky krajiny napádaná takou dojmológiou, že nie je naozaj exaktná a tak ďalej. Tak ja na záver možno takú otázku na kovaného výskumníka, doktoranda. Čo si myslíte o tých zjednodušeniach, o tých skratkách, ako napríklad Erdogan najnovšie povedal, že zmení názov krajiny, lebo si myslí, že existuje nejaká príčinná súvislosť medzi anglickým slovom Turkey, morka a názvom. Čo si myslíte o týchto zjednodušených, ako keby naozaj lacno marketingových prístupoch, lebo to ako výskumník musí vás toho bolieť hlava trochu, nie? Že to niekto naozaj zjednoduší na takú vec, že zmením logo, zmením názov a percepcia sa zmení. Áno, tak myslím, že v prvom podcaste so Simon Manholdom ste o tom hovorili veľa. Ja nechcem opakovať
to, čo povedané bolo, ale v prípade toho Turecka ja som si spomenul na diskusiu, že som teda v tom čase žil v Českej republike, ktorá prebiehala pár rokov dozadu, keď sa vlastne oficiálne zmenil názov, teda pribudlo oficiálny názov Českej republiky v angličtine ako Čekia. A keď sa teda párkrát stalo, myslím, že to bolo v súvislosti s tým bostonským maratónom, kde vlastne sa tam niekto preklikol a vznikali teda nejaké mediálne šumy o tom, že ten útočník bol teda z Českej republiky a nie z Čečenska. A že toto sú témy, ktoré môžu vyvolať mediálnu pozornosť. Bude sa o tom hovoriť, akože z princípu, ak to dostane tú krajinu aspoň na chvíľu na titulky novín, tak prečo nie? Ale z môjho pohľadu toto je to maximum, čo to dokáže spraviť. Akože dostane sa to von, ale samozrejme, že to nezmení percepciu tej krajiny. Akože to, či Turecko sa bude písať ešte s mäkkým i medzi tým, alebo tu bude tá Turkey rovnako ako je Moriak v angličtine, veľmi, veľmi pravdepodobne teda nezmení vnímanie tejto krajiny. Skôr teda ten samotný proces a ten fakt, že sa to kvôli tomu mení, je niečo, čo sa možno objaví v novinách a niekoho to zaujme, prípadne pobaví. Druhá vec je, že častokrát je to viac vnútorná téma, než téma, ktorá je vnímaná v zahraničí. To znamená, napriek tomu, že zmena krajiny teda sa robí, alebo teda je deklarovaná, že sa robí kvôli zahraničiu, kvôli vnímaniu reputácie krajiny cez ten názov, tak aj z tej skúsenosti, teda, ktorú som zažil pred pár rokmi v Českej republike, tak to bola teda viac domáca téma, než téma zahraničná. Postupne sa dostávame k záveru. Dnešný rozhovor sa nahráva v taký špeciálny deň, lebo dnes je Národný deň Slovenskej republiky na Svetovej výstave Expo v Dubaji. A je to také symptomatické pre záver tohto rozprávania. Dnes videl svet našu pani prezidentku Zuzanu Čaputovú, ako otvárala tú ceremóniu, ten deň, akoby. Ako vnímate vy ten jej príhovor? Ako sa vám páčil? Aký vo veľkých úvodzovkách branding to nosí? Aké posolstvo to dalo? Ako sa vám pozdával ten narratív, ktorý použila na tomto svetovom povedzme, boisku o pozornosť značiek, ktorým Expo určite je? Určite tak Expo je téma, ktorá sa v kontexte reputácie krajiny aj u nás diskutuje veľmi často a často tam samozrejme padajú otázky, alebo relevantné otázky, do akej miery sa Slovensko prezentuje v takom svetle, akom v skutočnosti Slovensko je, alebo do akej miery je to tá slovenská realita, do akej miery je to niečo, čo so Slovenskou v skutočnosti vôbec nesúvisí. A ja teda po vypočutí si toho rozhovoru, teda toho príhovoru, som v tom identifikoval v podstate také dve témy, ktoré sú alebo dva narratívy, ktoré sú absolútne relevantné pre tento náš rozhovor. Ten prvý je zdôraznenie medzinárodnej spolupráce a v podstate to, že Slovensko je krajina, ktorá je na jednej strane veľmi malá a samozrejme sa to môže prejaviť aj v tom, že mnohí môžu mať pocit, že sme nerelevantní v tom svetovom meradle a že nedokážeme ovplyvniť svetové témy, tak faktom ale je, že Slovensko je krajina, ktorá je členom tých najelitnejších klubov na svete. Je to krajina, ktorá v momente, keď dokáže dobre spolupracovať s inými krajinami, tak dokáže prispieť aj k riešeniu veľkých tém. To tam bolo jasne povedané. Teda tá medzinárodná spolupráca je v podstate aj takým ťažiskom budovania reputácie krajiny. Že nechcem teraz zachádzať úplne od otázky alebo odchádzať od otázky, ale je pravda, že veci, ktoré majú medzinárodný presah, alebo témy, ktoré majú medzinárodný presah, sú témami, ktoré dokážu zarezonať v zahraničí. Ten druhý narratív, alebo preto som teraz spomínal aj to, či to Expo, alebo ten slovenský pavilón ukazuje realitu, alebo neukazuje. Veľmi zaujímavým spôsobom dokázala pani prezidentka vlastne ukotviť
to, čím sa Slovensko prezentuje, alebo dokázal to interpretovať, čo bolo toho zámerom, a myslím si, že tomu dáva teda pre mnohých aj kritikov takú jasnú odpoveď. To znamená to, že tam ukazujeme prototyp vodíkového auta, vodíkového autobusu a podobne. Neznamená, že teda tvrdíme, že u nás jazdíme na vodík všetci, ale jasne ukazujeme to, čoho sme schopní ako krajina, aký máme inovačný potenciál a najmä, že tým chceme prispieť k rozvoju veľmi dôležitej témy, a to je boj proti klimatickej kríze a klimatickej zmene. To znamená, v podstate dokázala vo veľmi krátkom rozhovore veľmi zrozumiteľne pomenovať medzinárodnú, alebo zdôrazniť medzinárodnú spoluprácu a postoj Slovenska ku klimatickej kríze a to, že je to jedna z našich priorít, ktorou sa vlastne prenesenie, alebo tú prioritu prenesenie prezentujeme ako ťažiskovú tému aj v rámci prezentácie Slovenska na Expo v Dubaji. Áno, bolo by to zaujímavé, keby Expo bolo v Dunaji, ale to si necháme asi na inú reláciu, na inú tému. Jakub, veľmi pekne ďakujem. Možno také záverečné konštatovanie. Veľmi veľa ste hovorili o tej úlohe dát, ako môžu naozaj pomôcť, ale čo by mala byť taká ambícia? Tento podcast totiž má takú svoju ambíciu, že on nechce byť len knižnicou dobrej praxe a múdrych ľudí, ale aj také ako keby verejné odporúčanie, že teda čo by sme podľa vás, dáta máme, ideme ich asi interpretovať a zverejniť, nejakým spôsobom diskutovať, čo by sme mali urobiť, pre koho, s kým, taký najbližší rok, keď už sme urobili ten míľnik, že po 10 rokoch poznáme prapodstatu svojho vnímania. Tak samozrejme v tej procesnej rovine by bolo fajn, ak by sa dáta vyťažili čo najlepšie. To znamená, aby bolo možné vlastne s dátami pracovať alebo preniesť ich do tej verejnej diskusie, prípadne aspoň teda nejaké odborné diskusie, a aby naozaj sa táto štúdia stala jedným zo základov keď ďalšej práce v oblasti budovania značky Slovenska. Veď v konečnom dôsledku to bol dôvod, prečo tú štúdiu na Slovensku máme. A znova zopakujem, že som teraz za to veľmi rád, že tu je. A čo sa týka teda nejakej ďalšej vízie v tejto oblasti, áno, ja som tu zdôraznil viackrát, že je dôležité v tejto téme, tak ako aj v iných témach, možno trochu potlačiť nejakú tendenciu, veriť vo vlastnú intuíciu a pomôcť si dátami, pomôcť si analýzami, pomôcť si svetovým know-how. A ja by som teda tu asi chcel na záver zdôrazniť dve témy. Prvá je, nevymýšľame koleso v prvom rade a poďme my ako malá krajina, ktorá je ale v srdci Európy, v srdci civilizovaného sveta, poďme využiť naozaj svetové know-how, nástroje, ťažme z faktu, že Slovensko je krajina, ktorá má úplne rovnaké možnosti v tejto oblasti ako ktorákoľvek z krajín, ktorá sa nachádza v rebríčku na prvých 10 priečkách. A poďme vyťažiť aj z toho, že Slovensko je teda krajina, v ktorej sa veľmi rýchlo a relatívne ľahko dajú realizovať rôzne zmeny. Žiaľ teda nie len pozitívne, ale aj negatívne. A naopak, ako poďme zobrať to najlepšie zo sveta, poďme využiť potenciál, ktorý máme, a v momente, keď sa nám to podarí, tak si teda zase začas odmerajme, či sa nám to prejavilo aj vo vnímaní v rámci teda týchto prieskumov, alebo nie. No a možno taký druhý apel, alebo tá druhá rovina, ktorá s tým súvisí, je, že poďme asi v prvom rade, ako neplávajme po povrchu zbytočne a nesnažme sa a priori zlepšiť značku krajiny ako takú, pretože tá paralela so súkromnými firmami nie je úplne 100%. Hej. To nie je naozaj o tom, že my dokážeme Slovensko
odprezentovať v takom svetle, aj keby sme teda naozaj, že postavili tú komunikáciu na silných stránkach a potlačili slabé a naopak a najlepšie možne marketingovo využili výstupy, ktoré táto štúdia ponúka, tak nám to v konečnom dôsledku nejak zásadne nepomôže. To znamená, to možno bude znieť trošku pesimisticky, ale v konečnom dôsledku je to o tom, aby sa krajina ako taká zlepšila, zmenila, posunula k tým správnym smerom a potom to samozrejme je potrebné správne odkomunikovať a pomôcť si aj marketingovými nástrojmi na to, aby sme tie dobré veci dokázali predať čo najlepšie. A teda povedal som, že to bude znieť pesimisticky, ale ono to naopak, ono to môže znieť veľmi optimisticky v tom zmysle, že aj táto štúdia a aj celá táto diskusia, a som rád za to, že tu vznikla, teda ďakujem ešte raz aj za pozvanie a za to, že takáto platforma vôbec existuje, pretože to, že sa o imidži značky rozprávame, nie je len o značke, ale je to naozaj diskusia o tom, ako ďalej s krajinou a akým spôsobom tú krajinu posunúť dopredu. Takže síce je to asi väčšie sústo, než sa na prvý pohľad môže zdať, ale s o to väčším potenciálom zmeny nie len v tej povrchnej rovine, ale teda aj naozaj dovnútra krajiny, aby sa všetkým na Slovensku žilo lepšie. Ďakujem veľmi pekne za tieto slova. Dámy a páni, milí poslucháči, toto bol Jakub Hankovský, výkonný riaditeľ Ipsos Slovakia. Nesmierne ďakujem, že ste si našli čas na tento rozhovor a prajem vám všetko dobré aj v tej akademickej, aj v tej normálnej praktickej práce so značkami a ich meraním. Naozaj veľmi pekne ďakujem za rozhovor a všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, Martin. Podcast Miesto ako značka a rozhovory so zaujímavými hostiami vám prináša projekt www.brandslovensko.sk.